Jožko, my sme začínali, prvá bola Bezinke, jediné prvé fitko, 93. Prvá, 90, ale ja som ešte predtým. Ty si už dávno. Ešte do mladosti sme chodili. To Jožo, ešte. Jediný má naozaj s tým mandát dabovať Silvestra s tebou. Áno, fakt, jediný. Naozaj, lebo keby ste aj videli, sa prezliekame v šatni, tak len tak po očku, keď vidíte tam, všetky tie veci tam sú ešte, ako majú byť. On aj keď dabuješ, to iba v trenírkach.